Tí majstri majú v podstate extrémne, majú dosť vysoké platy. Dokonca až 90% absolventov stavebných odborov odchádza do iných odborov, ako do stavebníctva. Tam mám to prasknuté, to mi ukazujú na fotky, že to mi tak pokašľali, toto je taký problém. Za 2024 bol dosť veľký rast cien nehnuteľnosti a nájomného, tak banky zvýšia úrokovú sadzbu a tým vlastne spomalia trh. Čaute. Čaute. Vítajte v našom Lamo prehľad číslo 1. Čo je to Lamo prehľad? Je to špeciálny typ videa o novinkách zo sveta stavebnín, nehnuteľností, ako ušetriť, ako mať čo najväčšie zľavy, keď nakupujete stavebné materiály, náradia, záhradné veci, potreby alebo iné a na čo si dávať pozor. Rozhodli sme sa robiť pre vás takúto sériu videí, ktoré budeme robiť každý týždeň alebo každý druhý týždeň, záleží od toho, aké sú novinky. Hlavne z dôvodu, že tým, že sa rozumieme do stavebníctva a aj do sveta nehnuteľnosti a radi si študujeme veci, pozeráme trh, hľadáme rôzne zľavy, či už v našich stavebniach Bernolákove alebo aj v konkurenčných obchodoch a tak ďalej, pretože my sami vždy chceme mať tú najlepšiu cenu, keď niečo kupujeme. To je jedno, odkiaľ to ide, ale pokiaľ to vieme zohnať, tak je fajn, pokiaľ máme problém to zohnať, tak kúpime inde. To je proste trh a život obchodníkov. No a rozhodli sme sa vám tieto informácie predstavovať. Myslíme si, že takéto nič na slovenskom trhu neexistuje. Možno existujú rôzne kanály s rôznymi informáciami alebo všetké stránky ako Denník N, SME, Trend a iné, ktoré píšu tieto informácie, ktoré budeme hovoriť, ale my máme okrem toho aj nejaké insider informácie. Tým, že priamo nakupujeme stavebný materiál, dodávame rôznym stavbám a projektom, čo sú na okolí. Je to taký pilotný diel. Pozrieme sa v ňom na to, aký bol rok 2024 a čo nás môže čakať za rok 2025. Neviem, či viete, ale je nedostatok kvalifikovaných pracovníkov v stavebnom priemysle. Obchodník v stavebninách už vyše 7 rokov. V podstate ako naša rodina robí v stavebníctve viac ako 15 rokov a stretávame sa s tým na dennom poriadku. Chodia k nám majstri a iní ľudia nakúpať stavebný materiál a aj my dodávame na stavby. Taká prvá vec, čo si všimneš ako človek, ktorý predáva stavebné materiály, je, že tí majstri majú v podstate extrémne, majú dosť vysoké platy. Alebo dosť veľa si vedia zarobiť na tých stavbách. Že na to, že v podstate teoreticky nemusíš chodiť na nejaké ťažké matematické školy alebo niečo, tak vieš mať dosť vysoké platy ako majstra. Dôvodnené tým, že dokonca až 90% absolventov stavebných odborov odchádza do iných odborov ako do stavebníctva. Takže absolútne nedostatok. Že ak sa hovorí, že nedostatok ITčkarov a programátorov, tak nakoniec najviac nedostatkový materiál sú majstri. Ľudia šikovní, remeselníci, čo si vedia niečo vyrobiť. Každý by v dnešnej dobe chcel byť youtuberom, jak my, čo? Kryptoobchodníkom a podobné veci by chcel robiť. Nikto už nechce dávať ruku ku dielu, ak sa hovorí, manuálne. A môžeme to vidieť aj u nás na stavbinách, že väčšina odberateľov alebo teda majstrov, nemajú kvalifikáciu, to je také za mňa najvystižnejšie slovo. Väčšina sú to zo zahraničia, nie sú ani to väčšinou Slováci, Ukrajinci, tých je najviac, Srbi, potom sú tu ešte Rómovia. Mám také info, že vlastne na východe je väčšia cena práce, lebo už tam nemá kto robiť. Čo je dosť zaujímavé, to mi chalani hovorili, čo Oraváci, čo chodia murovať a robiť veľké stavby, tak na východe dokážu viac zarobiť ako tu. Že tu je väčší ako keby pretlak, že všetci sa sem hrnú ku Bratislave, ale že odtiaľ všetci odchádzajú, takže tam sú vlastne vyššie ceny práce, napríklad za murovanie. No dobre, takže čo tým chceme povedať, že ak chcete ušetriť výrazne, jak sa bavíme, že máme nejaký dom alebo byt a robíte si nejaké, alebo potrebujete niečo spraviť, rekonštruovať alebo postaviť, tak vyzerá to tak, že najväčšia položka na tom celom je vlastne robota momentálne. Minimálne z našeho pohľadu, tým, že ty predávaš materiály, vieš asi povedať, koľko percent napríklad postavenia domu tvorí robota a koľko tvorí materiál. No, podľa mňa práca je v niektorých prípadoch aj drahšia, tak záleží, ako materiál stávate. Ja som vlastne absolvoval svoju stavbu a v podstate, neviem, či polovica ceny domu, ale skoro polovica ceny toho domu, celej tej stavby bola robota. A najväčší problém je, že jednak zaplatíte za tú robotu, veľké prachy, a druhá vec je, že môžete mať veľký problém, že akou finálnou kvalitou bude spracovaná tá robota. Takže nie že len, že si ušetríte vy robotu, dajme tomu, nie že za to len zaplatíte veľké peniaze, ale vlastne môžete dopadnúť aj veľmi zle, lebo ak sme spomínali, tých majstrov a tých remeselníkov a robotníkov je strašne málo a ťažko zistiť, kto má jakú kvalitu práce a tým vlastne sa stávajú veľa, nám sa chodí zákazníkov, že tam mám to prasknuté, to mi ukazujú nám fotky, že to mi tak pokašľali, toto je taký problém. A to sú väčšinou novostavby. Naša prognoza je asi dobrý nápad, ak máte dom, alebo chcete mať niekedy dom, alebo máte nejaký byt a chcete si ho rekonštruovať, teda asi väčšina ľudí by som povedal, že začnite sa o to zaujímať. Akože ja viem, že nemôže každý človek robiť všetko, že proste nemôže byť každý expert na všetko, ale treba sa do toho čo najviac, a preto dobre, že sledujete náš kanál, lebo my o tom budeme robiť videá o všetkom, jak robiť rady a tak pre bežných ľudí a jak získať, jak ušetriť, takže ste na správnom mieste.
A čo najviac by som sa o to zaujímal. A ja som vlastne úvodzovka z minulého života ITčkár, že som robil len s počítačom, ale tým, že som si nedávno tiež staval dom, tak už som sa stal aj v podstate normálnym človekom, ktorý musí si riešiť vlastný dom a vidím to a cítim to aj sám, že potrebujem, čo ja sa nenaučím a neviem na tom dome urobiť, tak to väčšinou dopadne, nemusí to väčšinou dopadnúť zle, ale bude to dosť drahé, alebo mi tam niečo proste chýba podľa mojich predstav, takže musím, čím viac o tom viem, tým som viac spokojný s tou prácou. Takže podľa mňa prichádza taká doba, že viac a viac tí bežní ľudia musia vedieť si, tak ako kedysi to bolo možno, vieš, dávnejšie. Pre veľa ľudí sa radšej oplatí opustiť svoju prácu alebo dať na polovičný úväzok, ako pracovať na plný úväzok a dávať to robiť vlastne firmám. Jak sa tu snažil Rásťo povedať, že sa o to zaujímate, tak podľa mňa viete viac zarobiť počas toho roku tým, že nebudete dávať tie roboty robiť. Akože nedá sa všetko robiť, ja tomu rozumiem. Sú odborné roboty, ako napríklad podlahové kúrenia a teda. Je to veľa odborných robot, ale ja viem, že sa dá minimálne na takej stavbe rodinného domu ušetriť niekoľko 10 000 na robote, čo si viete spraviť sami. A hlavne, čo sa týka aj tej DPHčky, o tom sa budeme baviť neskôr v tomto videu, jak išla hore tento rok, tak o to ešte viac sa to, ak si pozrieme, jak sa to naráta, že vlastne to výrazne viac ako 3%. Takže taká druhá vec zaujímavá je, že za minulý rok, za 2024 bol dosť veľký rast cien nehnuteľnosti a nájomného. Takže on ten rast bol aj predtým, aj počas covidu už rastlo, samozrejme, len potom sa to trošku ukludnilo na 2023. Lebo vtedy ako keby bola taká malá kríza, ale vlastne za minulý rok, 2024, sa to znova vrátilo na tie vrchy toho, čo bolo 2022. A nájomné dosť stúplo, čo som akože vnímal, akože ja sa až tak neriešim nájomné, lebo mám svoj dom, svoju nehnuteľnosť, ale čo vnímam, aj kamoši, čo majú nejaké byty, čo dajú do podnájmu, alebo kamošov, čo sú v podnájme, tak to išlo hore hlavne kvôli tomu, že sú vysoké hypotéky, tým, že sa zvýšila úroková sadzba, kvôli inflácii, lebo ono to funguje tak, že keď je vysoká inflácia, tak banky zvýšia úrokovú sadzbu a tým vlastne spomalia trh a potom z toho hľadiska tá inflácia postupne klesa. Len sa zhoršia vlastne trhové podmienky, takže ľudia skôr idú do podnájmu, ako teraz kupujú, lebo nevedia kúpiť, lebo nevieš si zobrať hypotéku ako kedysi. Proste máš obrovskú úrokovú sadzbu, je to drahé tá hypotéka a plus nie je tak ľahko vybaviteľná. Takže toto je také zaujímavé. No a otázka je, že čo na budúci rok, že či to bude vlastne ešte horšie. Že tým, že sa zvýšila DPAčka, tak sa hovorí, odhaduje sa, že až od 9 až 10% sa zvýši cena nehnuteľnosti celkovo. Lebo to nie je len, že ty zvýšiš DPAčko na výstupe, že ten dom alebo byt stojí o 3% viac, ale aj tí pracovníci, čo to robia, majú väčšie náklady, lebo musia žiť, takže potrebujú si oni účtovať viac. Materiál bude drahší a vlastne všetko okolo toho, všetky služby okolo domu a stavby sa vlastne narastú. Takže keď máš nejaký malý dom, tak ti napríklad sa zvýši cena o 10 000, tá cena tej stavby a predaja a niečo väčšie kľudne rádo o desiatkách tisíc. Len proste z roka na rok, že nič iné sa nezmení, úroková sadzba ostane rovnaká všetko, len to ešte sa nebavíme ani o tom, že energia všetko ide hore, to ešte ďalšia téma. To si povedal zaujímavej časti tých 10 000, lebo reálne je to tak 250 000 nehnuteľností. No nie, ale ja sa bavím o stavbe domu, že keď napríklad máš dom, ktorý sa postaví za 100 000, taký menší dom. Dobrá, musíš tam narazať pozemok, stavbu a všetky tie veci okolo toho, takže si na 200-250 tisícoch. Ak máte pozemok, tak OK, ale ak nie, tak proste je to, zoberte si, že dnešná nehnuteľnosť pod 200 000, pod 250 s PR-ovým pozemkom, obyčajný bungalow alebo šezárový, tak to není šanca nič. Ale to je skôr myšlienka, že my sa na to pozrieme ako ľudia, čo predávajú stavebný materiál ľuďom, čo stavajú domy, že jeho náklad toho stavby vedúceho, alebo teda tej firmy, čo stáva investora, sa zvýši o 9-10%, nie o 3%, ako je celkový. No tým pádom, aj s predajom. Tým pádom to premenia do predaju a väčšinou to je potom plus 10 000. Hej, tak som to myslel, že jasné, že pozemok bude zás o 3% drahší a tak ďalej, ale pozemok tam sa ti zvýši o 3%, takže tam to není až tak, ale samotná stavba je zložená z viacerých tých krokov, vieš. Ja nepoznám v Bratislavskom kraji nehnuteľnosť, ktorá stojí pod 180 000, dajme tomu. Takže takúto, ak je rodinný dom. Dom asi ťažko, no, to asi ťažko, hej. No dobré, a potom je tu taká vec, že teda vojna na Ukrajine už tu nejaký čas beží a dúfam, že sa to už nejak dorieši. O tom sa nejdem vyjadrovať, to sú politické veci. Ale skôr, čo je také zaujímavé, je, že vlastne teraz sa zrušil tá dodávka plynu, čo ide z Ruska cez Ukrajinu od 1.1. A okrem toho samozrejme sa zvyšujú ceny na náklady na energiu a tak ďalej, ale hlavne toto, že zatiaľ tu sú nejaké zásoby, ale bude tu ako keby oveľa drahší plyn, to ešte nie je úplne jasné, že o koľko. Myslím si, že stále to ešte není úplne doriešené, ale už teraz vieme, ty si teraz nakupoval nejaké materiály a veci, takže už teraz vieme, že čo išlo hore teraz, alebo čo pôjde hore brutálne. To, čo potrebuje veľa ako keby energie na výrobu,
Takže prvé to bude cement. Od cementu sa bude odvíjať asi 50% stavebných materiálov alebo 40%. A ďalšia vec, že vlastne keď môžem konkretizovať, tak napríklad tehla ide konkrétne už teraz o 7% hore. Čiže napríklad pezínske tehelne, čo máme teraz ako dodávateľa, tak tam teraz sa už robia nové ceny. Hej, okolo 7%. A keby teraz ešte kúpiš, ešte sú zastaré, čo máme naskladené? Ešte keď dokážete kúpiť u predajcu, tak určite dokážete kúpiť za starú cenu, lebo väčšina stavební je naskladnených. Ale je to v priebehu nejakého krátkeho času, čo to ide hore. Do vypredané zásoby som povedal a ďalšie vlastne zásoby a nákupy budú za vyššiu cenu momentálne. A napríklad cement teda tiež je okolo 5 až 7%. A to znamená, že ešte tie firmy, čo vyrábajú napríklad dlažby alebo betónové výrobky, budú držať do vypredania zásob mesiac, dva tie výrobky v starých cenách. Ak teda možno niekto už pôjde hore, alebo obchodne pôjde hore. Ale väčšina firmy si myslím, že to bude držať kvôli trhu momentálnemu slabému a bude sa pretekať. Takže keď niekto potrebuje nakúpiť takéto zboží alebo veci, tak určite odporúčam kúpiť čo najskôr. Tak áno, aj kľudne. To je vlastne ďalší bod, čo tu máme, že ako keby také odporúčanie pre vás, že mali by ste, keď aj chcete tento rok niečo robiť, ja viem, že ťažko sa plánuje dopredu dlho, ale teraz by som nakupoval asi najviac vecí. V podstate aj my máme ešte takú akciu na stavbinách, že nákup za starú cenu, lebo veľa vecí, čo máme na sklade, sa v podstate, akože išlo to DPHčkovo hore, ale tým, že my sa snažíme vyhovieť zákazníkom, tak sme trošku znížili tú cenu, takže na konci dňa je rovnaká. Nie na všetko, ale na veľa vecí. Ukorili sme si zo svojej marže, takže vo výsledku. Takže určite by som odporúčal, ja tiež budem nejaké veci teraz riešiť, lebo akože toto není akože vtip, že reálne tie veci už teraz vidíme, že idú hore, už teraz ďalšie, čo sme nacenili, tak pôjdu. Však akože, ja viem, že všetko ide vždy hore, hej, tak sa hovorí, ale teraz konkrétne ten cement to strašne veľa vecí vyrába. No to bolo tak, že počas korony si pamätám, že si brutálne ceny hore, strašne veľa odvetia a bolo to tak, že niektoré materiály boli že 100% navýšené cenovo. No tam sa to menilo priebehu aj mesiaca niekedy, tam sme tak nakupovali, že sme boli radi, že sme niečo mali čo predávať, takže potom to všetko klesalo, celý rok vlastne 2022 alebo 2023 to klesalo a na 2023 a 2024 a teraz to vlastne bude naspäť vstúpať. No my sme mali ten problém, že sme nakúpili napríklad strašne veľa tehal, lebo tiež bol presne ten problém s tým plynom vtedy a nám tu ostalo kopu tehal aj pol roka, lebo proste odrazu sme kúpili za vysokú cenu a išlo to dole, ale teraz práve, že to aj celkom vymizlo a už tu není toho moc, lebo proste už to ide tak hore, že ľudia to proste zobrali, čo bolo, takže sa to akýby vrácia, alebo sa to ešte zhoršuje. A to není len pri takýchto hrubej stavbe. Ja si myslím, že počul som, že nafta, benzín, teda celá ropa má ísť hore. Určite kvôli dianiu v Amerike. No tak ďalší bod, čo tu máme, len skáčeme, ale to nevadí, že to je voľná diskusia, že vlastne teraz sa riešia tarify. Neviem, či sledujete Trumpa, americkú politiku, akože viem, že ľudia sú je nejaká časť ľudí, čo sú nadšení, že vyhral nejaká, že čo nie sú, ale vo výsledku, čo Trump ide robiť, ak tomu správne chápem, je, že on chce ako keby znova naštartovať tú americkú ekonomiku a ide to urobiť tak, že ide čo najviac podporovať lokálny trh. Čo akože by niekto sa tešil, ale v podstate bude to asi nevýhoda pre nás. Určite. Lebo ak Amerika zosilne, tak teoreticky Európa zoslabne, si myslím. No minimálne oni budú určite kopať čo najviac za seba. Takže teraz napríklad, už teraz je to potvrdené, tuším, tu mám nejaký zdroj, to je to taká úžasná stránka, čo si čítam, taká, že Zero Hedge, ale to sú anglické zdroje, že vlastne už teraz potvrdil, ako keď sa dostal do vlády včera, tak už urobil executive order, že 25% na tarif bude na Kanadu a na Mexiko od 1. februára. Hej? Čo je to vlastne tarifa, aby sme si to vysvetlili? Ja to tu mám poznačené tak skrátke, keby náhodou na to zabudnem, ale však je to jednoduché, že tovar, čo sa dováža, to není, že oni udelia niečo na ich export k nám, že pre nás to bude drahšie kúpiť, ale to je opačne, že oni, keď my k nim dovezieme nejaký tovar alebo energiu, alebo to je jedno, tak uvalia na to tarifu, takže vlastne my keď niečo im predáme za, dajme tomu cenu 100 eur teraz, jednotkovú, tak to bude stať 125. Ako keby to kúpiť v Amerike. Že proste americký občan musí zaplatiť o 25% viac za tú vec, čo sa dovezie. Za tú istú vec a teda ten zvyšok pôjde vlastne v vláde. Tých 25%, hej, americké, takže oni aký by z toho budú zarábať. A plus podporia svoj trh. No áno, lebo už odrazu sa ti neoplatí dovážať z Európy, keď sa doteraz oplatilo, lebo už sa to proste oplatí radšej vyrobiť v Amerike. A toto je dosť zaujímavé, to sa nerobilo dlho. Hej, tieto tarify, čo viem, tak práve že opačne, že oni sa snažili čo najviac podporovať. A my napríklad, keď exportujeme nejaké energetické produkty do Ameriky, čo sa skôr divím, že neviem aké, že skôr si myslím, že oni nám, že tým, že vlastne sa nedováža plyn z Ukrajiny, teda z Ruska, a začal sa dovážať z Ameriky loďami, tak to pôjde vlastne výrazne hore, si myslím.
Takže z tohto hľadiska... Už politici európsky doteraz bolo kľud, ale už som pozeral, že vlastne veľa takých hlavných politikov Európskeho parlamentu alebo Európy začal hovoriť, že začína byť Európa nekonkurenčne schopná a že keď si niečo nezačneme robiť, tak že pohorí naša ekonomika v Európe všeobecne. Tak dobré, ale toto nemá byť akože nejaký, že ideme vás tu strášiť na tomto kanáli, to má byť skôr, že ako na tom zarobiť alebo ušetriť. Takže pointa je skôr taká, že tým, že idú hore ceny energie, tak fakt sa oplatí, ja neviem, nejakým spôsobom, ak máte niečo našporené, alebo si viete teraz zobrať nejaký úver alebo niečo, že viete, že budete robiť nejaký projekt tento rok, tak by som fakt ak to máte kde nechať. No a ešte je taká zaujímavá informácia, čo ako keby aj pre nás bolo celkom prekvapivé, že za minulý rok 2024 celkovo klesla stavebná produkcia o 12% na Slovensku. Čo je akože podľa nejakých zdrojov, čo som čítal. Čo znamená, že ak máš nejaký trh stavebný, kde akože komplet, čo sa stavajú domy, byty a všetko, tak tento celý trh klesol o 12%, čo bol nejakých 620 miliónov a je to dosť, teda kleslo to na 620 miliónov. To znamená, že celý trh sa vlastne zmenšil a tým pádom všetky stavebniny a firmy a majstrovia a všetci, čo v tom robia, v tomto biznise, tak si ukrajú vlastne z menšieho koláča. Jasne, takže z tohto hľadiska, čo je možno aj dobré pre koncového zákazníka, lebo sa zvýši konkurencia a vlastne bude sa tlačiť na cenu, ale iba do určitého bodu. Do bodu, keď skrachujú nejaké stavebniny alebo proste nejakí majstri. To je ináč ďalšia vec, čo som videl, že kopu firiem pozatváralo, stavebných firiem a tak ďalej, že už nerobia. Takže možno chvíľku bude lacnejšie, alebo sa budú ľudia byť, ale do určitého momentu, a už keď sa to nebude ďalej ťahať, tak možno nebude kto že zase bude ešte menej majstrov. Hej, že zase ešte budú tí, čo budú ľahší alebo nebudú. Vieš. Aj obchodov bude podľa mňa. Už som počul, že zatvárajú aj stavebiny, aj pobočky, aj vyhadzujú zamestnancov, takže ako robia sa teraz čistky, lebo vysoké náklady sú. V podstate zamestnanosť v stavebinách bola vysoká, keďže ten trh bol dobrý. A teraz vlastne nevedia v podstate uživiť ani, lebo väčšinou sa teraz robí za fakt nízke marže, aby každý predal, teraz sa preteká tá konkurencia. Pre toho výsledného zákazníka koncového je to super, len tie stavebniny potom nemajú aj nárežiu veľakrát a musia znižovať počty zamestnancov. Takže... No, není to dlhodobo udržateľné, akože človek si niekedy povie, že však sú nenažraní alebo niečo, ale nefunguje to tak, na trhu to funguje tak, že čím viac sa darí všeobecne ako spoločnosti, ľuďom, firmám a tak ďalej, tak tým sa má každý lepšie. Hej, že ako náhle neviem, či poznáte pojem, že zero sum game, že akože zero sum je, že nulový súčet. Hej, že to je ako keby teória, že všetci proti všetkým, že keď vyhrá jeden, musí stratiť druhý. To je za okolnosti, keď sa nedarí trhu a keď proste je nedostatok, tak vtedy ty si ukrajuješ z koláča niekoho iného. Ale keď celý trh rastie, keď sa celý ako keby expanduje produkcia krajiny, vývoz a tak ďalej, že sa všetkým nám darí, tak vtedy si nemusíš ukrajovať z niekoho iného, ale všetci ako keby si z toho nového ukrajujú. Hej, že ty získaš, ale on získa, lebo sa urobí dokopy viac. Že napríklad, jak Čína, ale neviem, či Čína teraz je na tom tak, ale všeobecne, že tým, že mal extrémny export, že všetko exportuje do celého sveta, tak im sa nafúkla ekonomika, že oni nejdú proti sebe, ale idú spoločne do sveta, vieš. No a to vlastne som aj dneska počúval taký podcast zahraničný, že vlastne toto sa začína viac a viac diať, keď sa zhoršuje trh, že viac a viac sa ľudia proti sebe ťahajú, že ty vyhráš a ten druhý prehrá. A to sa potom začne zvrhávať proti zákazníkovi, že nakoniec sa ten trh, že ešte viac sa robia regulácie, ešte viac, však to vidíme aj teraz, že také nové regulácie sa zavádzajú a to väčšinou vedie k neefektivite trhu a horším cenám. No. Bohužiaľ. No. No dobre, takže tuto ešte, čo mám v tomto poznámkovom bloku. Ináč, ešte som chcel povedať všeobecne, aby ste si zase nemysleli, že takéto videa, vždy ten Lamo prehľad bude len takýto nejaký smutný, alebo jak sa povie, takýto reálny. Tak v niektorých napríklad chceme udávať určite nejaké momentálne dealy, hej, že napríklad Lidl alebo Bauhaus teraz dá do zľavy nejakú vec, tak určite na to chceme upozorniť, keď sa také niečo stane. Po prípade sa snažiť, keď to vieme predávať a nakúpiť za takú cenu, vám to ponúknuť za takú istú cenu a podobnú, s tým, že samozrejme niečo naviac tomu nejakú službu, lebo však chceme konkurovať s ostatnými obchodmi. Ale chceme upozorňovať aj na všelijaké takéto príležitosti, hlavne tento rok si myslím, že budú ľudia šetriť určite. Takže preto by sme boli radi, keby nás pozeráte každý týždeň. Aj pre vás to je asi dobré, aby ste tiež mali všelijaké takéto informácie. No dobré, a čo tu ešte máme v tomto dokumente? To sme už sa bavili, že ten cement, tehly, sklo, oceľ. No hej, no a izolácie. Vlastne všetky veci, čo sa keby vyrábajú pri vysokých teplotách, na ktoré treba veľa energie. No väčšina výrob hrubého materiálu funguje na plyne teda, na energii na plyn, lebo bol doteraz najlacnejší pre firmy. A teraz bohužiaľ to pôjde všetko hore, kvôli cene plynu a kvôli iným surovinám a aj doprava vlastne pôjde hore určite, lebo má ísť hore tá nafta. Takže to bude v ruke, nie že len pôjdu hrubé veci,
hore tie sa najviac ozrkadá, lebo to je najväčšia položka na dome, ale pôjdu aj tie menšie. No to je to, čo som chcel ešte povedať, že nielen, že o 3% ako keby stupne ako len fixne všetko, čo ako keby každý s tým ráta, že bohužiaľ, ale je to tak, ale že aj ešte viac to stupne kvôli tým energiám a tak ďalej, že ako keby nesúvisle s tou DPHčkou, že aj keby tá DPHčka ide o 3% dole a nie hore, tak aj tak by to stúplo na absolútnej hodnote zrejme, takže teraz je to znásobené to stupnutie, čo akože je nič moc. A my tiež uvidíme, že čo tento rok, lebo však aj v tom stavebnom biznise, čo vlastne my máme stavebniny, tak ten old school biznis, ako je, že čo máme tých stálych zákazníkov a čo k nám chodia kupovať majstri a väčšie firmy, čo fungovalo posledných 10 rokov perfektne, tak ja teraz hovorím, že viac tá zero sum game, že viac sa tu navzájom ako keby pretekáme. Ja som chcel vlastne ešte povedať, že úrokové sadzby, neviem ako presne, to ešte si naštudujem, v Európe budú, ale tento rok sa tešili ľudia, že pôjdu dole v Amerike, lebo bolo to tak naplánované, že akože inflácia sa ustalila a centrálna banka americká mala znižovať úrokové sadzby koncom minulého roka a nakoniec povedali, že ich neznížia až tak. Že proste, že možno ich znížia o 0,5% za celý tento rok, za celý 2025 a možno ich znížia. A to trošku ako keby rozburcovalo ľudí, lebo aj trhy, lebo si mysleli všetci, že ako keby to pôjde viac dole, že zase budeme viac mať lacné veci a tak ďalej, viac lacné hypotéky, ale nebude to tak. A nemyslím si, že ani v Európe to tak bude. Lebo jak to je, že ono, keď trh, lebo sú dve rozdielne veci, je burza a je reálny trh. Hej? A reálny trh momentálne je relatívne silný a tým pádom oni nepotrebujú znižovať úrokové sadzby, lebo to sa niečo robí, keď je trh slabý. Keď chceš podporiť trh, aby akože viac sa predávalo a kupovalo, tak dáš zadarmo viac peniaze, dáš nižšie úrokové sadzby, aby ľudia viac kupovali veci. Ale momentálne je ten trh relatívne silný, tým pádom a inflácia stále vysoká, tým pádom tú infláciu chcú znižiť, takže držia vysoké úrokové sadzby. My sme sa to tiež spoliehali, lebo hlavne ľudia, čo od nás berú, čo stavajú domy, tak by teda mali viac biznisu, že by sa viac stávalo, že sa bude viac kupovať, že tak sa zniží úroková sadzba, ale nevyzerá to zatiaľ tak, že by sa znižovala. Takže neviem, či tento rok sa nejak nakopne. Boli nejaké informácie od tvojich odberateľov, že by mal byť tento rok lepší, ale... No, niekto hovorí lepší, tí čo majstri samotným, čo ku nám chodia, tak hovorili, že majú viac roboty na tento rok, že minulý mali menej. Ale podľa dodávateľov a podľa konkurencie, ako čo sa bavíme, tak práve, že bude, myslím si, že výrazne horší tento rok. Minulý rok sa vlastne dostávali ešte domy z 2023 roku a dorábali sa, alebo čo sa začali domy 2023 na konci, tak sa dorábali ešte tento rok a z tohto roku sa nestávali moc nové domy, takže neviem, čo bude tento rok, čo sa bude dorábať a čo sa bude nové stavať, ale je to také zaujímavé, lebo reálne, keď si to pozrete, tak kúpa pozemku a postavenie domu je pre väčšinu ľudí nereálne, takže ja sa aj nečudujem, že... No to by som sa chcel tiež pobaviť nejakom lámu prehľade o tých pozemkoch a že kde, napríklad by sme si mohli pozrieť nejakú kataster, čo momentálne stále nefunguje, čo sme tiež nahnevaní, ale keď bude fungovať a urobíme nejaké videjko, lebo my sa tiež zaujímame o pozemky, čo by bolo dobre kúpiť aj na biznisové účely, že vlastne kde, v akej časti, ďaleko od Bratislavy, alebo teda my sa hlavne orientujeme na tento trh, ale myslím si, že to platí aj pri iných mestách, že kde treba ísť, aby si vedel kúpiť za akú cenu pozemok. A že jak to hľadať, alebo jak používať stránky, napríklad si môžeme pozrieť nehnuteľnosti, jak sa používajú SK, alebo Reality, alebo niečo. Takže toto som sám zvedavý, že koľko vlastne, lebo mali sme informáciu, že už v Novej dedinke napríklad v Bratislave, že koľko to bolo 250 alebo 350 na meter štvorcový. Je to záleží aká lokalita, ale okolo 350 to už je. To je akože zaujímavé, no. No je to také, hej, no aj tie v podstate byty sú tu okolo 3000 na meter, už v dedinách. A to sú ešte veci postavené s nižšou DPH-čkou a už akože nebolo najlepšie, ale teraz vyzerá, že to bude ešte drahšie. To sú v podstate také ceny ešte z minulého roka, čo hovoríme, taký koniec roka, čo máme prehľad. V januári sme to dokonca, ja som to osobne nesledoval, takže určite to išlo hore. Dole to nešlo. No ja som pozeral Milana Dubca, teraz pozerám, Milan Dubec, a on hovoril, že o 9% všeobecne pôjdu hore ceny nehnuteľnosti, len z roka na rok kvôli tej DPH-čke a iným veciam. Ale tým by som chcel povedať, že ak niekto napríklad odkladá kúpu nejakého bytu, že ešte počkám, dokým to padne, čo ja sám som si hovoril už dlhé roky, aj sa to hovorí, tak asi by som to neodkladal, lebo nevyzerá to tak, že teraz najbližší rok alebo dva by to malo ísť akože nejak dole. Môže sa stať, že nejak všetko padne a bude tu krv na uliciach, čo samozrejme asi nebude a nechceme, ale za normálnych okolností si skôr myslím, že keď sa budú stavať nové veci teraz, nejaké nové paneláky, nové bytovky, nové domy, nové lokality, tak to bude skôr drahšie ako lacnejšie. Takže ak teraz niečo ste našli, tak kupujte. A to sa ešte budeme rozprávať v ďalších dieloch, aj napríklad ceny bytov, jak sa idú napríklad staré byty versus nové a
to ma tiež zaujíma, že vraj sa tam zväčšuje ten rozdiel, že doteraz to bolo tak, alebo z minulosti, že boli podobné ceny starých a nových bytov, ale že vraj už tie staré byty majú podobnú cenu, čo som videl, paneláky a tak, a nové, že vraj sú oveľa drahšie, že sa už viac robí ten rozdiel z nejakého dôvodu cenový. Tak to dáva aj zmysel. A ešte také pikošky, čo som teraz z toho zahraničia čítam, takže vraj v Amerike vyhlásili teraz akože National Energy Emergency, že Trump vyhlásil, že tým, že akože potrebujú veľa energie na AI a na dátové centra na toto, takže môžu mať, zase dal nejaký exekutívny tento order, neviem po slovensky, aby akože mohli stavať napríklad veľa elektrární a jadrových aj iných, že oni vyslovene, Amerika teraz otočila, že jak boli, že podporovať elektrické autá, žiadny uhlie, žiadne ropy a takéto, tak teraz úplne otočili 180 a idú proste, že poďme ťažiť, Trump to nazýva, že to je tekuté zlato, proste ropa, že idú teraz idú robiť nové ťažiace miesta, idú proste stavať nové elektrárne, možno jadrové, vyslovene idú inovovať v energii. A to by bolo dobre, keby aj v Európe sa deje, že aj v Nemecku alebo inde, že sa znova spustia tie jadrové elektrárne, lebo to by nám veľmi pomohlo, hlavne keď sme si už ten plyn odpojili, ale teda nemáme lacný. Tak napríklad to by znížilo určite ceny nehnuteľnosti alebo bývania alebo aj fungovania, vieš, takže neviem čo na to povedať, ale hej, no je to pravda, ja do toho nechcem rýpať, lebo by sme sa dostali ku politike, ale tak no. No, asi na to treba tlačiť, že ako ľudia proste tlačiť na to. Ja viem, že ľudia väčšinou sú kritickí a hlavne na Slovensku, že sa dosť o tom hovorí, že za toto sú, len možno treba nejak výraznejšie viac na to, že tam fakt ide o tú energiu, že my sa síce tvárime, že je 21. storočie, 2025 rok, že ropa, že to je z minulého storočia a že nás zachráni solárne panely, alebo že proste sa tvárime, že sme akože už nie sme v realite, že nežijeme medzi zvieratami, ale ale v skutočnosti to tak není. V skutočnosti sme len ľudia, ktorí žijú v reálnom svete a potrebujú lacnú a dobrú energiu. A proste čím viac je, tak tým sa lepšie žije. Takže no, neviem, si to pocítili na vlastnej koži, keď nemali 2 mesiace energiu zo solárnych panelov, museli kupovať z Norska alebo z Fínska, takže drahú energiu museli kúpať kvôli tomu, že si odpojili jadrovú elektráreň. Jo, no dobre. Ja myslím, že na dnes toho bola až. Ja som v podstate tieto videá nechcel mať také dlhé. Najlepšie bolo, keby to je fakt taký, že lámo prehľad, že raz za týždeň na 10 minút, že čaute, že tento týždeň je vydli zľava na zemiaky, teda to ne, ale na nejakých nárade, alebo tento týždeň vám vieme dať tehlu o 10% lacnejšie, lebo výrobca, dodávateľ dal. Takže takýto štýl skôr som chcel robiť veci, ale tým, že toto bolo prvé video, tak sme tu trošku to rozobrali viac, ale radšej by som robil častejšie a po menších veciach, že aby sme nehovorili všeobecné veci, lebo nie do všetkého sa vyznáme, tak radšej by som robil úplne veci, do ktorých sa fakt rozumieme ako všeobecne a tak si myslím, že to aj bude ďalej pokračovať, že oplatí sa to podľa mňa sledovať a určite dajte odber na kanál, lebo v podstate vás to skoro nič nestojí a môžete sa dozvedieť nejaké, že napríklad idete niečo robiť, nejaký dom a odkladáte to mesiac, že však o mesiac začnem alebo od mesiac niečo kúpim a napríklad vám povieme, že teraz toto viete kúpiť od niekoľko percent lacnejšie a tým pádom ušetríte niekoľko tisíc. Hej, takže určite nás sledujte na budúce a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.